Dobré ráno, priatelia, prichádzame k mimoriadne vizuálne zaujímavej časti nášho stretnutia, pretože vám budeme ukazovať krásny ženský zadok, ale len preto, pretože práve v tejto oblasti sa nachádza najčastejšie celulitída a práve s tou ideme bojovať. Sandri, ahoj. Ahoj, dobré ráno. Toto je aký spôsob odstraňovania celulitídy? Prosím ťa, vysvetli nám. Hej, tuto sme trochu pre krátkosť času spojili dva prístupy. Tuto vidíte, že Janka aplikuje injekčne pomocou mezoterapie látku, ktorá slúži na rozpúšťanie tukov, lebo vieme, že tá celulitída sa výrazne zhoršuje tam, kde je viac, kde sú tie tukové bunky narastené, takže vlastne tento roztok ich rozpúšťa. Takže vidíte, pomocou jemnej ihličky aplikuje do kože takú látku, ktorá tuky rozpustí a pomôže vlastne aj zredukovať objem v tej lokalite. A vlastne na druhej nohe vidíme, nazvieme ľudové žehličku. Renátka zase pracuje s prístrojom VelaShape, ktorý veľmi intenzívne prehrieva kožu a podkožie. Je to rádiofrekvencia, je tam infračervené svetlo a je tam aj lymfodrenáž. Takže koža sa prehreje až do teploty 40 stupňov, ale keď by sa zmerala vnútri tukové tkanivo, má 60 stupňov. Tak je ten prístroj konštruovaný a vlastne pri tej teplote už dochádza k tomu, že sa redukuje objem a spevňuje koža. Ty si na začiatku povedala, že toto je len taká demonštrácia. V praxi sa to asi nerobí tak, že jedna pani doktorka na jednej strane, druhá na druhej strane, jedna žehli, druhá picha. Hej, v praxi to samozrejme sestričky robia oddelené. To znamená, že urobia jednotlivé úkony, oddelenie, spravia zákrok, nazvime žehličkou, VelaShape a následne potom aplikujú mezoterapiu injekčne. No, ja som hovoril teda, že, alebo sme sa nejak zhodli, že väčšinou ženy chodia po koľkom nejak roku, ja pravdu povediac nemám veľkú skúsenosť s celulitídou, takže v koľkom roku sa asi začína tvoriť a kedy je dobré už s ňou bojovať, keď sama neustupuje? Ona sa začína tvoriť už po puberte, lebo je to spojené s hormonálnou aktivitou. Samozrejme, čím je ten objem tukového tkaniva väčší, čiže ľudovo povedané, čím je kto tučnejší, tým je tá celulitída väčšia, ale majú aj štíhle ženy, ktoré majú tuk lokalizovaný na stehnách a na zadku, takže je to veľmi individuálne ten vek, ale často sú to už dievčatá vo veku 16, 17, 18 rokov. Áno, ale my sme dnes použili dámu, ktorá celulitídu absolútne nemá, no neviem, asi to funguje, fakt. Áno, tam naozaj ten efekt po tých 3-4 ošetreniach je vynikajúci. Tá celulitída takmer úplne ustupuje. Výborné, Sandri, ďakujem veľmi pekne, ďakujem aj dámam, ktoré nám dnes spríjemňovali komplet celé vstávanie. Zamerali sme sa na niektoré novinky, ale aj niektoré už zaužívané veci. Vždy je dobre si pripomenúť samozrejme, akým spôsobom môžete skrášľovať svoje telo. Priatelia, my sa lúčime. Sandri, ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem, pekné ráno. A to ráno samozrejme pokračuje, ideme do Záhorskej Bystrice. Ahojte.